Vítam vás u ďalšieho videa a dneska je to video z Clash Royale. Je to špeciál, áno, hrám Clash Royale, Clash Richard 33, 254 trofí. Po tomto videu možno budem mať viac a som v 3-3 klube, A tak teda, no tak tu mám battle desku. Áno, tak asi poďme hrať. Neviem, či Clash Royale zrovna u mňa urobí úspech, ale lebo som nevidel nikoho, kto by to hral okrem mňa v mojom okolí. Takže neviem, či to získa úspech. Ale teraz je to dosť populárne, takže si myslím, že to dá čo len získať. Rozhodne populárnejšie než Bravko. A už len na tom videu, kde získam Spajka, tak som mal koľko? Hneď 100 zhliadnutí za koľko. A strašne málo. Za týždeň toho získalo skoro 100 views, za čo strašne ďakujem. A to mi nepríde ani zase také dobré video. A najlepší ten Yuri, ktorý tiež získal sa veľa views. Ale veľa views získalo aj toto. To video, ten let's play, ktorým budem rozhodne pokračovať, len teraz nie, lebo rozumieš normálne, že proste neviem. Dneska teraz poviem Goblin hatku. Pár to hrám krát, ale nie som tu úplne aktívny v Clash Royale. Takže no. Neviem, čo je toto tu. To je to nová pec, či čo to je? To sú gobliny. Ja fakt sa do tohto nevyznám. Nehejtujte ma, please. No čo tam toto? Už si prepol ten účet. A ty? Tak som to úplne vytočený. OK. 60 sekúnd left. To je nice. A 2 elixíry. Nie. Že nás dajú. 44 sekúnd, ako je to možné. Musíme ich zničiť. Nie, oni nás zničia. Poďme. Yes. Šipy riadne pomohli. Berem giganta. Knajta. 15 sekúnd, to je nás. Takže bude to nás. Hačerov. Nice, máme výhru. 46 trofí a riade to máme. Dobre. Tak. Skeletons. Nice. Zaujímavé, či máme New Arena reached. Nice. Čo tu máme teda? Collection. A skeletonov new. Sme skeletonov. To je normálne z Minecraftu. Ďalšia gate. Ja som bohatý s coinami. Gemami ani nie, ale s týmto coinami si môže dovoliť peniaze. Level 4. Dobre. Počkať, skúsme si chodať teda, kde je namiesto koho. Neviem, nepríde. Neviem. No, to je jedno. Tak. Poďme battle. Musím získať tie ďalšie dva. To. Bol domknutý bonus.
Yes, musíme tu ísť pána. Joj, musíme to dať, joj. Typek je opäť, má 300 trafie. Koho si spomínať, na to. Čo by mohlo byť dobrý. Môže byť 10, čo sú 2 a 3. To sa spomínať toho gigantického. Neviem, ako sa volá. Prečo tak sa volá? No zabij ich. Joj, botové. No karce, podiak. No, parano. Yes. No, tak mám si podľa všetky na toho. Je no jasné, som to vedel. Tak strašne. Že si chce tohto tu spavnúť. Yes, musím si spavnúť všetky. Kupíku mám dáte. Joj. Nice. Teraz musíme ísť. Musíme spavnúť tomu giganta. Prečo má tak málo hátok? Jaj, aha, to nie je gigantové hátka, to sú to archerové iba. Yes, to dáme. Yes, to dáme. Easy. Yes. Rovne 60 sekúnd, takže, ale my máme tiež málo toho. Nie, knajto. Spavnuj. Yes, gigante zašla máme. Musíš to dať. Nie, yes, dobre. Pojadne dobre, kamo. Musíme. Wow. Dobre. Spávneme všetko, kámo, čo je možné. Knajta, spávneme. Kome. Dobre. Takže to nedám. Tak. To je dobré. No. To je to nice. Tak čo sme si? Tak toto. To budeme mať nového. Dobre. OK. Nice. Tak actually teraz mi to sa darí. Bomber. Je dobrý, napíšte. Tak do komentov. A ako samozrejme máte. Nie, tak nepíšte. To má normálne. Čo? Čo to bolo? Hej, to sú také ako star power. Takže si upgrade nemám. Ale vôbec rád nemám. Level up. Level up toto, ne? Bum. Toto ešte. Dobre. Wildcat. Goblin Gauge. Upgrade. A Musketeer. Dobre. Takže máme 2 updatey. Takže si ja teda upgradeneme do 400. Ale akože na je to doslova veľa. Čo si budeme robiť? Už máme koľko? 1900? Čo? To mi nepríde. Máme koľko? 330? 330. Takže doslova dosť trofy sa nám pridalo od začiatku. Paz Royale. King of 7. Neviem čo to je. Ak viete, tak napíšte. Tak a posledné teda to. Wow. A toto mapa mi príde proste také, že neviem. Divné. Čo si ho spanul tam? Ja mám, on má iba 3 level na ňom. 3. Fakt.
4, alebo toto, tak toto hodíme, my si to skúsime toto. Tak my skúsime tú väžu pokusovať, lebo je to jednoduchšie, akože síce tam by to hneď, ale už má iba 356, tak je to actually dobré. Máme si Knighta, tak 6 level máme, oni majú 3. Mali Knighta, myslím. Dáš to teraz? Nie, dobre, nevadí, páňa giganta. Gigantizmus. On má tiež. On má mnoho slabšieho. Ale hneď máme toto väžu. Alebo oni majú to väžu. Nie. Určite máme level 5, oni level 3. Nie. Týpek. Joj. Dobre, ako chcú? Ako normálne chcú. Normálne musíme im toto. Počkám na giganta. Takže hodíme som farbou. Joj. Tak to som, ne toto. Možno, že prehráme prvýkrát v tomto videu. A nechápem, prečo tu ani nie som online v tejto hre, lebo je docela dobré. Mňa prvo bavila strašne veľa, potom ma prestáva, lebo som stále prehrával. Ale no, prehrávame. Goblin Hat. Please. Nie, 400. Nie. Reálne ani nás každý môže dať. Môže dať aj taký minion. Toto je malý. Strašne slabý. Spomínam si moskitera. No to sú títo tu. Jediné čo môžu, tak je letieť cez vodu. Joj, Battle Engine, to nedáme. Nie. Nedáme. Proste nedáme. Normálne čumte, ako nás zničili. 69 HP sme mali. Tak, to je ale asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak aj, nezabudnite kliknúť na like, odber a zatiaľ. Čus.